Pán poslanec Krátky. Pán predsedajúci, vzhľadom na to, že v harmonograme, ktorý je riadne zverejnený na webe Národnej rady, mala byť dneska otvorená aj riadna schôdza Národnej rady, tak som vám podal aj písomný procedurálny návrh, aby ste nás informovali, že kedy teda plánujete zvolať aj riadnu schôdzu, pretože napríklad len náš poslanecký klub sme podali viac ako 15 návrhov zákonov. Ja chcem sám podať uznesenie, ktorým odsúdime zneužívanie SIS a Bezpečnostnej rady na kriminalizáciu opozície. Toto všetko by malo byť riadne prerokované. Prosím, informujte nás, že či budeme v parlamente ešte fungovať riadne, alebo už len mimoriadne zasadať. Ďakujem pekne. Pán poslanec Krátky, informáciu dostali členovia grémia, informoval som ich o 11:00 o ďalších postupoch, takže opýtajte sa kolegov, ktorí za vašu stranu boli účastníkmi grémia. Nemám prečo o tom dávať hlasovať, ďalšia schôdza bude podľa harmonogramu 25. marca. Pristúpime k rokovaniu.